Nie je ich málo, ktorí sa miesto prechádzania po nákupných centrách radšej prechádzajú po lese. A že tu taktiež žijú ľudia, ktorí si prajú udržať kultúrneho ducha Bratislavy. Sú tu? Arogantne nám podpálili a zrovnali zo zemou amfiteáter. Nad parkom kultúry a oddychu sa zaťahujú mohutné mračna. A taktiež mi prosím dovolte spomenúť ďalší závažný príklad, ktorý má rovnaké pozadie ako Pečiansky les a tým je snaha obyvateľov o obnovu areálu, ktorý poznáme pod názvom Mičurin alebo Eko Juventa. Tento areál stojí na najlukratívnejších miestach mesta. Vo svojom idealizme sme vytvorili ideu prinavrátenia tomuto areálu jeho pôvodnú funkciu rozvíjať intelekt mladých ľudí mimo školskou činnosťou. Pre ministerstvo školstva naše združenie vypracovalo projekt revitalizácie areálu, ktorý podporilo v petícii svojim podpisom vyše 2000 občanov a podporným listom sa osobne za nás postavil pán predseda Slovenskej akadémie vied profesor Šajgalík. Odpoveďou ministerstva je arogantná ignorácia, obštrukcie, zavádzanie a nakoniec zlovesné mlčanie. Jedinou aktivitou ministerstva pri revitalizácii bola ponuka čítania rozprávok pre deti raz do týždňa namiesto otvorenia jediného kúpaliska v Starom meste pri teplotách šplhajúcich sa ku 40 stupňom. Toto konanie ja osobne považujem za absolútny výsmech a najvyššiu mieru arogancie. A preto nám, vážení občania, milí kamaráti, ostáva obrátiť sa iba na vás, aby sme spoločne povedali dosť, že sa už nedáme okrádať ani urážať skorumpovaným systémom v štátnej správe a ľuďmi, ktorých sme si my sami zvolili. Ak treba, vytvoríme spolu spoločný front občianskeho protestu a odporu a budeme všetkými silami bojovať za naše práva, dôstojnosť a naše deti. Pretože keď vyrúbeme posledný strom, otravíme poslednú rieku a vylovíme poslednú rybu, zistíme, že peniaze sa zjesť nedajú. Ďakujem veľmi pekne. Sabina Barboriak povedala slova do bičky. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem, že ste prišli.